48,95 sekundy. Predstavíme si pretekárky kategórie 13-14 ročných. Dráha 1 Petra Šoltésová, SKP Košice. Dráha 2 Viktória Doboš, Maďarsko. Dráha 3 Petra Sabo, Maďarsko. Dráha 4 Zora Rybková, Orka Bratislava. Dráha 5 Flóra Sklenár, Maďarsko. Dráha 6 Boglárka Kováč, Maďarsko. Dráha 7 Helin Dilis a dráha 8 Barbora Fusková, Univerzita Olomouc. Takže my si povieme, kto nás bude reprezentovať na najbližších majstrovstvách Európy v Londýne, ktoré sa budú konať od 16. do 22. mája v Londýne. Takže sú to Katarína Listopadová, Richard Nať, Barbara Mišendová, Karin Tomečková, Marek Botík, Karolina Hájková, Andrea Podmaníková, Miroslava Silabová, Lucia Ledererová, Matej Kuchár, Tomáš Puchlý, Pavol Jelenák a otáznikom je ešte Katarína Filová. My si povieme ešte, kto má splnené limity na majstrovstvá Európy juniorov do dnešného dňa. Tam je ešte možnosť splnenia limitu do konca tohto meetingu, do 34. A zatiaľ sú to títo pretekári. Puchli Tomáš, Tomanová Barbora, Ďurišin Peter, Šimovičová Lucia, Štefánik Vladimír, Záborská Miroslava, Beňo Jozef, Svietlik Alexander, Babikovská Zuzana, Benková Laura, Reindl Robin, Niepelová Sára, to sú všetko A-limitári. No a B-limit majú splnený Filip Šomodi, Drábiková Sonia, Halás Adam, Balážiková Karolína, Černek Adam a Potocká Tamara. Takže juniori majú poslednú šancu na plnenie limitov pre majstrovstvá Európy juniorov. Opravujem, tam je nominačné obdobie až do 12. júna, takže, pretože preteky sa konajú až 6. až 10. júla. Takže som vám dával milnú informáciu. Plnenie limitov je do 12. júna 2016. Šele tejto rozplavby a finále kategórie 14-ročných, 13-14 Zora Rybková, Orka Bratislava, 2 minúty 26,85 sekundy.